Návšteva centra asistovanej reprodukcie už nie je ani u nás ničím výnimočným. Novým trendom však je nechať si spermie či vajíčka zamraziť. Robia tak aj mladé ženy, ktoré plánujú mať deti až o pár rokov neskôr. Takto vyzerá vzorka živých spermií po odobratí a takto po zmrazení. Dôvodov, pre ktoré sa muži rozhodnú zmraziť spermie, je viac. Ich spermiogram môže vykazovať zlé výsledky s predpokladom zhoršovania, alebo to onkologickým pacientom odporúči lekár pred začiatkom chemoterapie. Je to jedna z možností, hlavne teda, keď pacient ešte nemá rodinu a perspektívne plánuje, určite im takúto možnosť navrhneme. Je to opäť ako preventívna metóda, spermie sa zamrazia a pacient má možnosť tú vzorku použiť kedykoľvek potom. Toto je nádoba, v ktorej sú uchovávané spermie. Zmrazené sú tekutým dusíkom pri teplote minus 196 stupňov Celzia. Takto tu vydržia desiatky rokov. Tam sú tie slámky. Na slámkach je označenie údajov pacienta, dátum mrazenia vzorky. Podľa toho vieme dohľadať každú konkrétnu jednu vzorku. Pri tak nízkej teplote sú zastavené všetky biologické procesy a tá vzorka vôbec nič v nej neprebieha. Je to úplne zastavený čas. O tejto možnosti Slováci veľa nevedia. Hlavne pri diagnostikovaní rakoviny semenníkov mladí muži na budúce potomstvo zväčša nemyslia. Po preliečení radioterapiou je však šanca na prirodzené počatie nižšia. Nepočul som o tejto téme. O tejto možnosti. Počula som o zmrazovaní genetického materiálu, áno. Myslím si, že je to v istom zmysle prekračovanie alebo manipulovanie prírodou. Pred pár rokmi takáto možnosť nebola, ale aj keby takáto možnosť bola, ja by som ju určite nevyužil. Vzorky sa musia odobrať do sterilnej nádoby a pred zmrazením spracovať. Spracované prežívajú veľmi dlho, ale aj v tele ženy, pokiaľ sú ideálne podmienky, tak prežívajú aj niekoľko dní. Uchovať si zdravé vajíčka pre budúce potomstvo môžu aj ženy. Väčšinou to však nie je zo zdravotných dôvodov. Aj k nám už prichádza fenomén zvaný social freezing, kedy si ženy zamrazia mladé vajíčka na horšie časy. Pacientka sa rozhodne, že si tie vajíčka chce dať zamraziť kvôli tomu, že sa najprv chce venovať kariére, alebo že nemá momentálne partnera, ktorého by si vedela predstaviť ako otca svojich detí. Tie vajíčka sa tu zamrazia a môžu sa zase takisto uchovávať, dokedy ona ich bude potrebovať. Pripraviť si však treba plnú peňaženku. Takýto zákrok im žiadna poisťovňa nepreplatí. A zo zmrazeného vajíčka sa dá otehotnieť jedine umelým oplodnením. So spermiou vznikne embryo a embryo sa potom prenáša do maternice. Najneskôr v 5. deň po oplodnení. Ľubica Janíková, televízia Markíza.